Máme 6:30 a moje pondelkové ráno sa začína veľmi skorým vstávaním. A začneme ho takto aktívne, pretože ideme cvičiť, ideme do fitka. Ja si mu urobila nejaký rýchly make-up, ešte si dobalím všetky ostatné veci. Vonku je ešte teda totálna tma, ale to vôbec nevadí. Zoberiem kolobežku, no a ideme si zacvičiť. Ale najprv toto. Tak vás vítam pri novom vlogu a začneme ho nie jedlom, ale tentokrát takto aktívnejšie. Práve som sa vrátila domov z fitka. Som totálne zničená. Dala som si teda iba brucho a potom som si dala ešte bicykel asi nejakých 30 minút. Boli tam dokopy asi 3 ľudia, čo je teda úplne super. Ale chcela som aj ísť aj do solárka, ale mali tam pokazený asi nejaký ten systém, pretože nedalo sa ani pípať s takým tým čipom cez taký ten, neviem, jak sa to volá, proste vstup a nefungovali teda ani solária, takéto veci, takže som to vôbec nemohla využiť, čo ma trošku naštvalo, pretože už som sa tam ako tešila, ale nevadí. Zacvičila som si dobre. Nakoniec som sa rozhodla neísť na kolobežke, išla som pešo, pekne som zmokla. Ja tu mám ešte, prosím, pekne túto pod sebou, neviem, či to vidíte. Mám tu uvarenú cviklu, ktorú potrebujem ošúpať a chcem si ju nakrájať na kocky, dať do nejakej krabičky a potom z nej spraviť asi nejaký šalát alebo také niečo. Teraz si idem ale spraviť kávu, pretože som ešte dneska nemala. Spravím si kávu, rovno si uvarím aj čaj, no a pôjdem si dať sprchu a pôjdem si sadnúť k počítaču. Je teda 8 hodín, takže zatiaľ všetko stíham tak, ako som chcela. Tak sa vám ozývam, keď tak potom neskôr. Ja tam mám otvorené okno, ono ma to osvecuje, ja vám chcem niečo ukázať. Ja tu sedím teda pri počítači, pretože momentálne striham video a Humar mi donesol jedlo. Je teda 12:30. Jedla som teda iba trochu strúhanej cvikle s takým ako sladkokyslým nálevom. Lebo som vám tu, myslím si, že aj ukazovala tú varenú cviklu, čo som robila. Takže som si jednu takú menšiu iba nastruhala a to som zjedla. Ale Humar mi práve donesol jedlo, pretože ja vám si robím, myslím si, že jesť do práce, tak vám to idem ukázať. Dúfam, že to nespadne. Ono je to, prosím pekne, on to teraz robil aj v rámci svojej challenge. Mal vlastne minulý týždeň vyskúšať také rôzne lifehacky z internetu a práve tam skúšal aj tento recept. Sú to nejaké toasty vo vajíčkach. Ak vás zaujíma táto jeho challenge, tak ju môžete sledovať na Hero Hero pod názvom Naostro podcast a tam on dáva všetky tieto svoje celoročné, každotýždenné výzvy. No a doniesol mi vlastne takúto omeletu toastovú, ktorá sa ešte aj usmieva, prosím pekne. Tak ja si to idem zjesť, úplne mi to urobilo radosť. A potom idem pokračovať v strihu a pre Boha musím si očesať vlasy, už by bolo na čase. Ja teda neviem, či ma budete dobre vidieť, snaď áno, tu predo mnou sa pári akurát z hrnca, pretože si varím vodu na cestoviny. Idem si ešte uvariť celozemné cestoviny. Mám tu tieto, ktoré kúpujem inak v Lidli, sú to tieto bio pene, takéto nejaké celozemné, ja ich teda používam už dlhodobo. Tie si idem uvariť, pretože mám ešte omačku v krabičkách, ale nemám cestoviny, takže práve preto si idem teraz dovariť. Inak, čo sa týka dnešného dňa, ja vám ako nič moc ani netočím, pretože v podstate celý dnešný deň iba sedím za počítačom a buď teda pracujem, alebo teraz momentálne striham. Dneska sa mi teda podarilo zostrihať 2 videá, teda toto druhé ešte dokončujem a sedím tam v podstate celý deň. Takže neviem, čo vám úplne z tohoto celého procesu mám natáčať alebo hovoriť. Tak som sa vám ozvala aspoň takto pri varení cestovín a ja vás teda vypínam, pretože mi to tu vykypí a idem ich tam šupnúť. A toľko teda asi k dnešnému pondelkovému dňu. Keďže mám pred sebou lampičku a za sebou svetlo, tak ten foťak chudák vôbec nevie, čo má robiť, ale ja teda dúfam, že ma uvidíte. Ja som sa momentálne prezliekla, musím vás dať nabiť, pretože mám 14% baterky a chystám sa na prechádzku. Dám si vás takto oproti oknu, pretože inak ma to stále bude stmavovať. Ja som sa teda momentálne prezliekla, ešte si zoberiem vestu, ak by ste náhodou počuli nejaké zvuky, tak pračka. Ešte na ňu asi počkam. Idem sa prejsť, zároveň potrebujem ísť na nákup, pretože dneska budem krabičkovať. To znamená, že idem
do Lidlu robiť nákup. Ešte si nesmiem si zabudnúť zobrať nákupný zoznam. Chcem sa staviť ešte v DMke, ale to iba na taký menší nákup, pretože už ten nákup z Lidla bude asi dosť veľký. A až zajtra asi pôjdem na nákup do Millera, pretože potrebujem opäť doplniť zásoby, nejaké veci do domácnosti a tak. Takže keď tam pôjdem, tak vám o tom potom spravím samostatné video samozrejme. Pretože už viem, že tieto nákupové rôzne drogerkové videá vás veľmi bavia. Tak tentokrát si nedáme DM-ku, ale dáme si Miller. Ale tam pôjdem až zajtra. Vonku je celkom príjemne, teraz trošku zašlo slnko, ale je tam ako chladno. Takže si vezmem vestu, beriem si tašku. Dúfam, že nič nezabudnem a idem sa prejsť. Trošku si prevetrám hlavu, zoberiem si aj slúchatka. Zase ma svrbí nos. Normálne ja tak kýcham dneska, keď už som si nekýchla dneska asi 6 krát, tak ani raz a furt ma svrbí nos. Nekýchnem si. Dneska, zajtra inak by som chcela vyskúšať si niečo objednať z Temu, pretože aj ste mi o to niektorí písali na Instagrame, či som to už skúšala, či som si už niečo objednávala. Ja som vám tu myslím si, že ukazovala nejaké homárové 2 objednávky. Ja som si tam teda ešte nič neobjednávala, ale chcem to vyskúšať, takže si tam možno objednám nejaké také veci, ktoré samozrejme aj využívam, či už sú možno nejaké myhalnice a takéto blbosti. Samozrejme, keď to urobím, tak vám to potom ukážem, čiže asi aj to budem dnes robiť, že si tam navyberám nejaké veci a vyskúšame si takto spoločne urobiť tú objednávku z Temu, nech aspoň vidím, ako dlho to bude chodiť, čo vôbec príde, čo si myslím o tých cenách, ale na to si keď tak potom urobíme nejaké samostatné video. Idem vás dať nabiť a ja odchádzam. A odchádzam je už aj hlas rovno, takže vypínam to. Dobré ráno vám prajem. Ja som momentálne došla z fitka, je asi tak 9 hodín ráno a za odmenu som sa zastavila v obchode a kúpila som si narcisy. Áno, ja, romantická duša, som sa potešila kvetmi, takže idem ich dať do vazičky a idem si ich dať sem do kuchyne na stôl a teším sa z nich. Po navrate z fitka vám ísť ukazovať toto, neviem, či to je úplne dobrý nápad, ale tak aj tak vám to ukážem. Ja som vám to už natáčala včera, čo sa týka krabičiek, že čo som vlastne varila, ale ukážem vám to aj teraz, pretože to tu vlastne ostalo ešte zo včera, lebo sa mi to nezmestilo do chladničky, takže to tam musím ísť do nejakých misiek. Tu mám teda červenú kapustu, tu som robila kuracie stehná a tu mám ešte lokše. Ono je to síce pracné, zabere to veľa času, zaondiate tým celú kuchyňu, ale proste tú chuť to nič asi nenahradí. Dajte mi vedieť, či ste takisto milovník lokší, pretože ja ich zbožňujem. A nevravím, že to teda varím nejak úplne často, ale sem tam sa k tomu odhodlám a spravím ich. Tak dajte vedieť, či to máte tiež radi. A už ich mám vo vázičke, no v pohári, pretože nemám vázu. To je krásne. Mohla som si ich kúpiť inak viacej, tie viazaničiek, pretože tá jedna tam vyzerá taká smutná, ale páči sa mi to. Akurát si zohrievam jedlo v mikrovlnke, takže ak by ste počuli nejaké vrčanie, tak len aby ste chápali. Chcela som vám inak ukázať jednu vec predtým, ak sa poviem naobedovať, inak idem si dať kura s kapustou a lokšou. Mňam. Chcela som ukázať jednu vec, ktorú som inak včera kúpila v DMke a je to toto. Sú to také tie sáčiky, ktoré ja teda používam buď či už do mrazáku alebo do chladničky, keď potrebujem uskladniť nejaké potraviny, za 5 sekúnd to zapípa. Tak idem to vybrať. Páne Bože, mňam. No a zobrala som tam tieto sáčiky, je ich tam teda 20 kusov a sú tam 5 štvorlitrových, potom je tam 5 dvojlitrových, ja tam vidím, homár. A ešte je tam 10 litrových. A sú to vlastne takéto úplne uzatvárateľné sáčiky. No tak to len opäť taký typ možno, kto také niečo zháňate, tak to tam majú. Tú cenu si úplne nepamätám, stálo to možno euro 50 asi, do 2 eur proste maximálne. No, to je všetko, ja sa idem momentálne naobedovať. Ja neviem, čo tam ukazuje, ale teda snáď. Ja to uvidím pri tom strihu a uvidíš potom, čo sa stane. To je prank, že som ťa vyprankoval. Tak ja ti takú vyprankujem. No, dobrú chuť aj vám, ak by ste náhodou pri pozeraní tohoto vlogu niečo jedli, lebo ja jem. Ja chcem tú lokeš. Tak si ju zohrej. Práve som sa vrátila z nákupov a mám takúto obrovskú tašku. Bola som v Milleri a bola som vo Woolworte. Ja vám teda na to budem točiť samostatné video, pretože ten Miller je tam dosť veľa vecí, rôzne ako kozmetiky, či už do domácnosti, alebo pre mňa. Ale to vám ukážem v samostatnom videu. A ešte som si teda bola vo Woolworte, plánovala som tam ísť po jedny krabičky, ako na jedlo, keď krabičkujem. Nakoniec som odišla s plnou taškou oblečenia, pretože som tam narazila na taký výpredajový stojan. No a mali tam proste, ja neviem, rifle, tepláky a také veci proste po 3 eurá, po 5 euro. Tak som si tam robila zásobu aj nejaké oblečenia, ale asi vám to ukážem buď v tom videu,
alebo vám to ukážem potom v nejakom zvlášť videu nákupovom, oblečeňovom, neviem. Idem vás teraz zobrať do kuchyne a ideme si asi skúsiť spraviť nejaký recept. Ja inak vyzerám strašne zničený, pretože asi 8 hodín večer, ja som sa pred chvíľou vrátila, ťahala som tú obrovskú tašku cez pol mesta a som totálne unavená. A ešte ma boli chrbát, pretože ráno som inak bola vo fitku, teraz chodím vlastne ako keby tak obdeň, cvičila som chrbát. Ja sa zajtra nepostavím. Ideme do kuchyne. No mám tu teda uvarenú brokolicu a idem teda vymyslieť, pretože som ju už potrebovala minúť, tak idem si nájsť nejaký recept, pretože by som ju chcela nejak využiť. Napadlo mi, že by som možno urobila nejaké placky, ale chcela by som ich asi piecť v rúre. Idem niečo pozrieť na internete a spravíme si asi spolu brokolicové placky. Práve som si otvorila Instagram a vybehlo na mňa video práve s brokolicovými plackami od Hell. Idú tam teda iba 3 veci. Brokolica, 2 vajíčka a trochu parmezánu. Ja teda nemám parmezán, takže som si vytiahla iba obyčajný strúhaný syr. Idem pomačkať brokolicu, šupnem tam, ja jej mám asi menej ako ona, takže možno tam dám len 1 vajíčko. Dám to na plech, no a takto by to malo vyzerať, tak si to ideme vyskúšať. Práve som si tu v hrnci rozmagala brokolicu. Dám tam teda trochu soli, sušený cesnak, šupnem tam vajíčko, celé to rozmiešam, dám tam ešte ten strúhaný syr. Uvažujem teda, čo by som tam ešte pridala, ale ja si myslím, že toto by mohlo teoreticky stačiť. Ja rozmýšľam, či tam náhodou ešte nedám trošku ovsených vločiek, aby to bolo také viac, neviem ani čo. A možno tam dám ešte trošku takého ako takých šalátových semiačok, neviem, ak sa to volá, ja vám to ukážem. Neviem úplne, či robím dobre, ale tak dúfam, že to tým nepokazím. Takže budem tam dávať ešte takéto nejaké šalátové semiačka a ovsené vločky. A ukážem vám to, keď z toho vytvorím nejakú zmes. Tak toto vyzerá. Teraz to idem dať piecť na 180 stupňov na nejakých povedzme 15-20 minút. Tak vám to potom ukážem, keď to vyťahnem, že ako to bude vyzerať. Placky som akurát vybrala z rúry. Ja si myslím, že sa celkom vydarili. Ale ja si myslím, že super. Akurát som ich musela piecť dlhšie. Boli tam možno nejakých skoro 25 minút, neviem, či aj viacej. Ale ja si myslím, že super. Vyzerá to takto nejak, sú teda také akože mekulinké. No, hlavne dúfam, že budú dobre chudiť. Dobrý večer vám prajem, milí internetoví kamaráti. Povedala som si, že sa vám ozvem, aj keď máme teda asi 3:45, takto vo štvrtok. Ja som práve dokončila všetku svoju dnešnú prácu a už nevládzem. Takže idem zavrieť notebook, ešte si tu napíšem nejaké veci, ktoré potrebujem zajtra stihnúť. Zajtra ma teda opäť čaká krabičkovanie, chcem ísť na nákup a ráno plánujem ísť do fitka, pretože teraz to mám nejak tak obdeň. Aj keď teda svalovicu mám poriadnu z toho posledného cvičenia, idem si uvariť čaj a budem čakať, kým chalani prídu. Zajtra som ešte aj naplánovala, že by sme si mohli urobiť langošovú party. Party, my to tak voláme, proste vždy, keď ideme jesť nejaké jedlo, tak tam iba doložíme slovo party a zjeme to. No a keďže mám chuť na langoše už niekoľko dní, tak som si povedala, že zajtra spravím langošovú party, keď prídu po práci domov. Tak aj to ma čaká potom ešte v rámci varenia a krabičkovania, takže vám to keď tak potom zajtra ukážem. Dajte mi vedieť, či máte radi langoše a s čím ich máte najradšej, pretože Patrik písal, že by si ich dal s tou domácou tatarkou, ktorú som aj minule vám ukazovala vo vlogu, ktorú som robila ku karfiolu. A ja som to tiež inak, kedysi som ochutnala langoš s tatarkou a tiež mi to chutilo. Je to taká možno zvláštna kombinácia, ale mám to rada, čiže mne chutí asi akýkoľvek langoš, len je tam veľa syru, cesnaku a to, či tam je tatarka, smotana alebo kečup, mi je vlastne úplne jedno. Ale dajte mi vedieť, aký je váš najobľúbenejší langoš a či to vôbec máte radi. Ja vám musím niečo ukázať. A mám takú radosť z toho, že normálne tu asi vyskočím z kože. Homer sa akurát vrátil z obchodu a ja som ho poprosila, nech mi tak kúpi jednu vec. Už minule som ju držala v rukách, keď som v tom Lidli bola, nakoniec som ho vrátila naspäť, lebo neviem, jak by som ho odnesla na kolobežke. Tak vám to idem ukázať. Nebudem vám ukazovať celý nákup, hej, ja vám ukážem, keď tak, jak budem krabičkovať aspoň nejaké zábery, pretože idem robiť domácu žemlovú knedlu, idem robiť segedín, idem robiť zapekané kuracie s takouto broskyňou a ešte špenátové risotto, Omar mi to práve zažil, ale idem vám ukázať hviezdu dnešného dňa a moju najväčšiu radosť. Kebyže mám jedno hrozienko, navyše už to nemám kam dať. Jeden maličký pína. Pozrite sa na to. Áno, hrniec, takto sa pozná, že už som dospelá. Aspoň v niečo. Že sa tešíš z hrncu. Hej, pretože ja mám iba jeden veľký hrniec a vždy keď... Nehaj to! Pusti! Vydal si čaj, to je môj hrniec.
Ja mám iba jeden väčší hrniec, to znamená, že keď, samozrejme mám ešte nejaké menšie, keď varím rýžu alebo tak, ale proste keď varím takto viacej jedál naraz, tak mi to strašne dlho trvá aj z toho dôvodu, že vlastne musím všetko variť v jednom hrnci. Takže už nemám iba jeden. Inak bol v akcii z nejakých, neviem či na 50 € na 30, čo je podľa mňa úplne super, takže si ho ideme vybaliť a ideme sa na ňu pozrieť. Prečo ty? Ja ti toto robím, keď ty máš radosť z nejakých vecí. Keď tebe dojde niečo na tetovanie, tak toto budem robiť. Čo to robíš? Poď mi otváraš balíčky. Pozrite sa na to. Toto jak mám do toho? Nožničkami, preboha, živého i mŕtvého. Daj to mne a nechytaj ten hrniec. Ježiš. Wow. Tak to vyzerá. No, on je celý čierny, či to vidíte. On má dokonca aj takú jak nálievku, že si tam môžete vylievať vodu. Wow, bože. To je gumené toto? Hej, je dokonalý, proste dokonalý, hej, musíte uznať. Wow, som z ňou nadšená. Jak sa povie? Čomu? Hrniec. Jaj, áno, ďakujem. No, nemecky, jak sa to povie? Danke, danke schön. Thank you. Francúzsky. Merci. Taliansky. To už neviem. Čiže má 24 cm priemer a je teda 3,9 litra 3,9 litra do zóna, späte proste. Ja mám nový sveter. Hej, Homarba, ja som totiž to vám, neviem, či som vám to hovorila. Som bola vo Woolworthe, keď som bola aj v tom Milleri, ja som si tak kúpala nejaké oblečenie, ukazovala som vám to na Instagrame a Homarovi som tak kúpala takýto sveter. Tak sa z ňou teší a práve vám ho tu... Som ako Ronald Weasley. No, povedzme. Poďme si pripraviť už všetko na tú žemlovú knedlu, alebo teda toastovú knedlu, hej, pretože ja robím tú knedlu s toastom, takže si pôjdem všetko pripraviť. A potom vám niečo z toho ukážem. Knedla s toastou. Áno. A inak, pozrite sa, jak mi krásne vykvitli tie narcisy. To je úplne nádherné. Chápeš, že sa teším z takýchto vecí. Narcisy, hrniečky. No pozri, ako inteligentne, jak šetria papier. Sem napísali návod, či čo to je. Výborne. No to sa mi, tak to má byť. OK, vypínam vás. Žiadne zbytočné. Dobre, bože. Neviem, či je toto on alebo ona. To je on, lebo on stáva hniezdo. Ona hej, na smetiach. My tu už asi mesiac sledujeme, jak si tam stávajú hniezdo. Ona nesie ďalšiu palicu do hniezda. Jak si tam stávajú hniezdo na strome. A prvý mesiac im všetky paličky padali. Ale teraz už to začína mať základy. Vidíš, teraz tam dáva hlinu a sliny. Už ide jaro. Ďalšiu palicu. Pôjdu sa páriť, aby bolo kam dať vajcia. Áno, oni sú iba dvaja, takýto farebný a to je úplne krásne. Taký páriček. Bože, tá príroda je neuveriteľná. Zázrak prírody. Zázrak. Povedala som si, že si vás zapnem aspoň pri robení tej domácej žemlovej knedle asi. Tu sa mi akorát varí meso na segedín. Tu už mám teda pripravené v podstate tie nakrájané toasty. Ja to robím z klasického takého maslového toastu. Mám tam nejaký necelý taký ten balík toastu, plus tam mám majoránku, nejakú petržlenovú vňaťku, sol, ešte tam pôjdem dať vajíčka, čierne korenie. Budem tam dávať aj trošku tohto prášku do pečiva. Samozrejme mlieko, vytváram z toho nejakú knedlu a potom to budem dávať do kuchynskej utierky a v tejto vlastne budem variť normálne v hrnci vo vode. Takže je to fakt ako úplne jednoduché a je to hlavne výborné tieto domáce knedle. Tak idem pokračovať. Pozri, tak on tam stáva a ona mu do toho len kibicuje tam. No lebo on nevie, čo má robiť, tak ona mu musí povedať. Lieta tam okolo neho a vrieska po ňom furt. Nebyť nej, tak doteraz nepostaví ani to, čo postaví. Však ona tam najviac palic nanosila. On len došiel a pohádzali no jasne. No áno. No, tak tu som vytvarovala takú malú knedličku. Teraz ju vlastne zabalíme do tej utierky. Dám to vlastne normálne iba do hrnca s vodou váriť na, povedzme, ja neviem, 20 minút asi, cca. Takže ju takto iba zatočíme a ešte v tom ju môžeme potom poupravovať. No, je to inak úplne jednoduché, je to mega dobré, takže to je všetko, môžeš to vypnúť. Prečo nemáš potkana na hlave? Jak vieš, že ho nemám? Bo nemáš kuchárskú čapicu. Tak si kúpim. Tak už som ju vybrala a ideme sa pozrieť, že ako vyzerá. Ukáž. Uhu. Je. No a teraz ju necháme vychladnúť a potom ju už môžeme normálne krájať, tak vám ju ukážem potom. Tam dáš taký spomalený záber teraz. Ne, už to vypni, proste som ukázala knedlu, vydarila sa. Také preblesky. Efekty do toho, hviezdičky. Ja ti dám jeden efekt po hlave, uvidíš. Čo, každý má doma spálenú utierku, a kto ne, tak klame sám seba. No a ešte vám môžem ukázať, že už mám teda hotový aj segedín. Je excelentný. Na konci má to taký segedínsky dojazd. Výborne. No takže už je aj knedla, aj segedín, takže prvé jedlo krabičkovania hotové. A
Ja sa z toho teším, lebo myslím si, že sa fakt vydaril. Ja som teda akurát z rúry vybrala to kuracie zapekané s broskyňou. Tu mám teda ešte uvarenú rýžu. Mám už hotové aj to špenátové risotto, segedín, všetko, takže ja mám dovarené, idem si dať sprchu a idem si sadnúť za počítač. Tak len som vám to chcela ukázať, že ako to nakoniec dopadlo to varenie. A ja si myslím, že výborne. Len som vám chcela ukázať moju prípravu na langošovú party, už teda čakám na chalanov, kým prídu. Langoše sú hotové, ja si myslím, že sa vydarili. Tam je syr, smotana, tatárka domáca, kečup a cesnakový olej, takže mám tu všetko, čo treba. Ešte spravím asi nejaké pitie a môžeme sa do toho pustiť. Teda ešte musia prísť, samozrejme. Naša sobotná činnosť, prosím pekne, momentálne je stávanie lega. Pretože jeden kamarát si cez Omara objednal Lego, ktorému potom niekedy má priviesť na Slovensko, ale dovolil nám, že ho môžeme zatiaľ využívať a postaviť z neho niečo. A keďže z tohoto lega sa dajú vytvoriť práve... A už mi to padlo. Do prčice. To nesmieš stratiť. No a to Lego je zaujímavé tým, že vlastne on má v sebe nejaké až 3... Kde to nájdem? Že môžete z toho vlastne... Je to ako 3 v jednom. Dá sa z toho postaviť dom, karaván, loď. No tak my ideme stavať prosím pekne ten karaván. Tak to by to malo vyzerať. Tu je celý návod na to, ako sa to dá postaviť. A ja sa tak teším. Pozri, ja už mám panáčika. Nemá nohy. No takže to bude vlastne aj taká trochu, myslím si, že psychohygiena, kedy Ja musíme na potrebujem niečo proste premýšľať. vypnúť a robiť takéto niečo. No ja tiež, takže my ideme stavať karaván. Mysleť na nič iné. Ak vám to zapnem inak po pol hodine s tým, že je tu rozbitá polka kuchyne a moja trpezlivosť úplne, že je nikde a Homar tu bude plakať niekde chudák, tak sa potom nedivte. Ja som stavby vedúci. Prečo ja ty? budem hlavný, Prečo lebo, ty zase? Lebo ty nemáš nervy na to, na také veci. Ale ja chcem byť vedúci. Vedúci nikdy nemajú na to nervy, preto majú tí ľudí, ktorí to robia za nich. No Preto práve, ja chcem že byť vedúci. opačne. Ja chcem byť vedúci. Ja ti budem hovoriť, čo mi máš podať a tak. No už len to ja budem robiť. Ja to tebe budem hovoriť. No my si to ideme rozdeliť úlohy a potom vám to ukážeme, keď niečo postavíme. Volám sa Tomáš, mám 33 rokov, bezdetný, nezadaný a v sobotu ráno staviam Lego. To je súhrn môjho života. Ako moc je naplnený. Toto potrebujeme jak prvé. Ne, on tu ukazuje, že potrebuješ takúto nejakú Ale to je vec. len udelátko. A prečo to tam není? Jak mám pracovať bez toho, keď to tam není? My sme prosím vás zistili momentálne podľa veľkosti tých panačikov. Hej, toto je to dievča, ešte som jej nenašla vlasy. A ten chlapec má oveľa menšie gate ako ona, čiže on je oveľa nižší. Neviem, či to, ja vám to takto keď tak ukážem, že vlastne aký je medzi nimi Ja som výškový myslel, že rozdiel. to je chlap. No a my sme nakoniec zistili, že on to bude jej dieťa, že oni išli spolu na dovolenku na karavane a že vlastne ona mu tam varí a že on je vlastne decko. Tak daj mi tvoje gate a ja budem dospelý. Ne, to už nebude sedieť potom. Čo nebude sedieť? No my to máme robiť veľa návodu a to Ty už si potom nebude. nevidela ten film? Lego panáčikovia, či jak sa to volalo? No proste sme vám chceli ukázať, že sme nakoniec zistili, že oni nie sú partneri, ale vlastne je to mama so synom. No, dávaj prvú kocku. Evidentne, alebo možno mama. Čo keď má proste len nízkeho partnera? Aha, že by na takých zajačikov bola. Prečo to, že je nízky, neznamená, že je mladý? Možno je to nízky 50-tník. Ja vám idem ukázať, ako sme pokročili s karavánom, hej, prosím pekne. Už máme normálne, že kuchyňu, tu je rúra, počkajte, pánvica, umývadlo. Tu je nejaké kreslo so stolčekom. Tu je normálne, že telka, tak toto musím ešte vysunúť. A tu, pozrite sa, tu je jak mikrovlnka, či čo to je. A keď ju otvoríte, tak tam je normálne nejaký sendvič. Tam je sendvič. Hej, no takže zatiaľ sme takto pokročili. Toto nevieme, čo je, ja si myslím, že to je, To je tak hajzel. záchod, no. Ale nevieme, čo je. Toto je predok vlastne karavánu. A ešte tieto zadné časti sa vlastne dajú takto nejak vyklápať. Dajme mu už kolesa. Ne, není to v návode, takže prestaň. Ty mi do toho kibicuješ furt iba. Ne, ty furt kibicuješ. Ale ja si myslím, že nám to ide, no. Každý má svoju úlohu. Tak ideme Dajme tam už volant. Opovaž, Poďte sem. vidíš, a týmto ma rozčúle, furt, prestaň. Ideme podľa návodu, takže to budeme robiť podľa návodu. Dobre. Takže asi cez 4 hodiny práce a pozrite sa. Máme úplne všetko hotové, dokonca sme to tu vlastne tak pripravili. Všetko je teda úplne ako na tom obrázku. Hej, túto slečna tam grilluje, túto chlapček fotí, majú tam sendviče na stole a ešte môžete vidieť aj krásny karaván s markízou, ktorú viete tak... Ukážeme ten karaván znútra. Však sme už ukazovali, ne? A tam sú stromy a oni v tu prírode máme. grillujú. Karaván je hotový! Výborne. Poďme na výlet. Do Yellowstonského parku. Teraz ich prepadne medveď tam. Hej, čo je? Čo je tu? Kde sú tie sendviče?
Ne, ona nebude taká, ona práve, že ho treščí s tou nohou kuracou. Počkaj, ona ho, vieš, akože tak vyhodí odtiaľ. Vypadni medveď. Tento bude taký, že... To je žena. To je baba. To je baba. No poď, ideme to ukončiť. Ja nejdem nikam. Poď sem. Ja sa vám hlásim takto v nedeľu, momentálne tu striham vlog ešte z toho predošlého týždňa a rozhodla som sa, že vlastne vždy takto v nedeľu ukončím vlog a začnem znova v pondelok. Už to ukončí všetko. Čo to máš v tej ruke? Kávu? Ešte máš nejakú sladkosť. Zas tam ideš tak sedieť? Ne, teraz budem sedieť takto. Aha, minule som sedel s takou preloženou nohou. No to bola chvíľka poézie, nedeľná. Aha, dobré. Teraz takto si sadnúť. No čo? Ježiši. Chceš nám povedať nejakú múdrosť, nejakú radu do života, takto na konci vlogu? Nech to má nejaký zmysel. Život nemá zmysel. Tak, ten zmysel, že život nemá zmysel. Aha, no to je veľmi motivačné. Ja si myslím, že vás to určite motivovalo k tomu sa cítiť lepšie a čo? Myslela som, že tam bude niečo, čo ich ako nabudí na konci vlogu, že hneď ak to vypnú, tak si povedia wow. To ťa ukludní. Keď zistíš, že život nemá zmysel, tak ťa to ukludní, lebo nemusíš sa nikam hnať proste. Ja neviem, či by ma toto ukludnilo. Je jedno, čo spravíš, proste žij iba. No, hej, tak proste žij. Proste, keď dopozeraš tento vlog, tak choď žiť. Ale presne tým telefónom a choď. Áno, normálne proste pošli všetkých do prdele a choď žiť. Áno, nemôže je to akokoľvek, proste žij. To je naša rada do života. A my urobíme to isté. Keď to vypneme teraz, tak sa postavíme a pôjdeme žiť. To čo znamená? Pôjdem sa najesť. Asi. No, to je zmysel života, jeden. No pre mňa to je určite jeden z najväčších zmyslov života. OK, my vám samozrejme ďakujeme za pozretie tohto vlogu, dúfame teda, že sa vám páčil, budeme samozrejme veľmi radi za akúkoľvek spätnú väzbu, komentár, čokoľvek, čo nám zanecháte po ňom a majte sa pekne, krásny zvyšok večera, rána, po obedia, pobytu na záchode, alebo možno ste si to pustili popri upratovaní, alebo nemôžete v akejkoľvek nálade, tak dúfame len, že neviem čo. Že sa tá nálada zmení. Áno. A bude lepšia. Vždy bude lepšie. Prestaň sa mi hrávať v mojich veciach, odlož to tam. To si môžem dať? Ne, to je moje. A vlastne už môžeš, už som to natočila. To sú tie liofilizované maliny či jahody. Ja som to už ochutnávala. No, ja vás teda vypínam a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Tak, ahojte internetoví kamaráti. Čaute.